Amatérsky šport má momentálne vystavenú stopku, no karatisti, aj tí bánovskí, sa prostredníctvom videa a internetu zapojili do súťaže. Presnejšie povedané, zverenci Petra Bežáka sa 7. februára zúčastnili 31. ročníka celoslovenskej súťaže Karate Zvolen Cup, do ktorej sa prostredníctvom videí zapojilo 487 pretekárov, súťažiacich kata aj kumite. Výkony všetkých karatistov sa nahrali do systému a hodnotili rozhodcovskou jury. Tá si pozrela presne 655 videí. Karate klub Trend Bánovce nad Bebravou sa predviedol na súťaži výborne. Získal 6 zlatých, 12 strieborných a 7 bronzových medailí. O dva najcennejšie kovy sa pričinil aj tréner Peter Bežák, ktorý je v súčasnej dobe vďačný aj za takýto spôsob súťaže. Je to proste náhrada za tie súťaže, teda keď sa nemôžeme stretávať. Predsa len tá súťažná atmosféra do človeka sa dostane a predsa len trošku iné to je ako na tréningu. Podal som maximum, čo som mohol a na druhej strane je možné, že to nebola až taká kvalita, keby som mohol trénovať a cvičiť priamo so supermi. Ale na druhej strane skúsenosť je aj to, že my môžeme si pozrieť. Dávno som nepozeral sa, ako vlastne cvičím a mnohé veci som sa snažil zmeniť a odstrániť. Peter Bežák, ako aj jeho zverenci, sú už viac ako 2 mesiace odkázaní na trénovanie cez internet, keďže spoločné trénovanie v telocvični je zakázané. Nie je to úplne také, ako keď sme spolu, ale je to viacej, ako keby sme netrénovali vôbec. Používame rôzne pomocky, ktoré nájdeme doma. Nejakú palicu, stoličku, toaletný papier, fľaše. To, čo proste nájdeme doma, aby sme ten tréning upútali. A je ten tréning taký, že to, čo by sme prebrali za jeden tréning, keby sme boli spolu, tak to preberieme za 3 tréningy, povedzme za jeden týždeň. Takže nedá sa len deti proste stále hustiť to karate, ale musíme aj rôzne zábavné formy vymýšľať. Bánovskí karatisti zožali v kata aj kumite celkovo 25 medailí a opäť potvrdili, že patria k slovenskej elite. Vyzerá to tak, že tie naše tréningy online, hoci nie sú úplne plnohodnotné, tak majú svoj význam. A uvedomujem si, že aj tie iné kluby majú podobné podmienky. Hoci sú to veľké kluby, tak dokázali sme skončiť na 3. mieste za Košicami a Bratislavou, takže hodnotím to úplne super na naše malé Bánovce. Karate klub Trend Bánovce obsadil na 31. ročníku Zvolen Cupu výborné 3. miesto z 34 oddielov celého Slovenska.